Ahojte, ako som avizoval v poslednom videu, do prémiových nožov dorazili naozaj zaujímavé novinky od novej značky Reate alebo Reate a mám z toho veľkú radosť, pretože prišli naozaj zaujímavé a exkluzívne nožiky. Ja osobne mám značku Reate veľmi rád, myslím si, že aj na mojom kanáli sa dá dohľadať niekoľko videí ich starších modelov, či už to bol model Augustus alebo K2, ale poďme sa pozrieť na to, čo majú aktuálne v ponuke. Ja začnem rovno touto krabičkou, ktorá patrí k zatvárakom Exo K. Názov Exo je odvodený od dizajnéra, ktorý má prezývku Exoskeleton. Tu vidíme aj celkom pekné informácie, názov modelu, materiál ručky, hliník, ktorý je eloxovaný a čepel z nemeckej ocele Bohler N690. A ešte máme aj povrchovú úpravu. Asi taká zaujímavosť, každý nôž má svoje sériové číslo, inak je krabička veľmi pekná a elegantná s magnetickým uzatváraním. Ja osobne nemám rád magnetické uzatváranie kvôli hodinkám, ale našťastie moderné hodinky už sú väčšinou slušne antimagnetické. V krabičke nájdeme takúto plastovú kartičku, tiež sériové číslo a taktiež tu máme všetky nevyhnutné informácie, aby sme vedeli asi o čo ide. Ďalej tu máme nálepku, velcro nášivku, náhradné diely, strunka šrobky, pohlcovač vlhkosti, lešťaciu handričku s logom výrobcu, no a pod takýmto papierom na pečenie alebo pauzákom, kto chodil na technickú školu, nájdeme nože. Toto balenie je identické pre všetky kúsky, ktoré tu máme, modelu Exo K, ale tento jeden tu máme v tom kompletnom balení. To je práve taká zaujímavosť, že k tomu ostrému nožu je vždycky aj tréningový nôž, k tomu sa dostanem za chvíľku, ale toto je model Exo K. Môžeme si ho otvoriť. Včera som to asi 10 minút trénoval, kým som sa neporezal. A musím povedať, že to je absolútna paráda. Som unesený. Mne sa tento nôž veľmi páčil, už keď som ho videl na videách alebo na Instagrame, keď ho Reate ohlásilo. Osobne nie som nejaký veľký fanúšik karambitov, pretože nie som bojovník s nožom, ale niekoľko karambitov som mal pred mnohými rokmi, keď som viac menej začínal s nožmi. Mal som ich niekoľko a myslím, že ten posledný bol od Emersona, čo bolo v tej dobe považované za to najlepšie. Ale ako vravím, ja úplne bojovník s nožom nie som. V každom prípade tento nôž, okrem toho, že má podľa mňa veľmi vhodný tvar na bojové umenia s karambitom, ten pazúr je dostatočne vychýlený dopredu, tak ma veľmi oslovuje práve tou svojou konštrukciou. Tá poistka je v podstate button lock. Zaujímavosť číslo 1, ten button lock sa dá prehodiť a je možné ten nôž odblokovávať aj z tejto strany. Osobne som to neskúšal, ale podľa informácií výrobcu by to malo ísť bez nejakého väčšieho problému. A samozrejme tá najväčšia zaujímavosť je tá absolútne unikátna konštrukcia. Aj v takomto spomalenom zábere. To vyzerá takto. Ďalšia zaujímavosť na tom noži je, že sa dá odobrať aj ten kruh na prst. Tiež som to neskúšal, ale podľa informácií výrobcu by to nemal byť problém. Predpokladám, že tam budú nejaké standoffy ešte, na ktorých je ten kruh, takže sa dá odmontovať. Ja nie som fanúšik a priznám sa, že keď som premýšľal nad tým to karambitom, že by som si ho kúpil, tak som práve premýšľal nad tou verziou, že by som si ten kruh dal dole, aby to nebol úplne karambit, ale to otváranie funguje naozaj veľmi dobre. S týmto vezmeme si možno radšej tento trénovací. Ten je vyrobený z plastu. Tá celá hnedá časť je z plastu. Na tom ostrom je vlastne vyrobená z hliníku, tá modrá časť. Inak sú identické a veľká výhoda, že s týmto sa dá ľubovoľne cvakať. Bez toho, aby sa človek poranil, čo si myslím, že je veľmi fajn, aby si mohol natrénovať to otváranie.
hovoril som o tom krúžku, tak musím povedať, že to dáva naozaj zmysel. Viem si predstaviť, že keď ten nôž nosí človek v prednom vrecku alebo v zadnom vrecku na klipe v tejto polohe, tak ho vytasím a stlačím gombík, cvak, cvak a mám ho otvorený. Včera som sa s tým hral asi fakt 10 minút a to základné otvorenie sa dá natrénovať naozaj rýchlo. Čo je za mňa veľmi dobré, pretože s karambitom obecne, okrem toho, že sa s ním dá bojovať a trénovať rôzne bojové umenia, tak je známy s tým, že sa dá točiť na prste a dajú sa s ním robiť všelijaké triky, čo je super. Ja mám rád triky s nožmi, preto zbieram motýliky, ale to otváranie tomu dodáva úplne nový rozmer hravosti. Hej, naozaj si myslím, že sa to dá natrénovať veľmi rýchlo a veľmi dobre. Možno ešte poviem, že tento konkrétny kúsok v tej krabičke je z osobnej zbierky majiteľa prémiových nožov, takže s ním mám dovolené ľubovoľne cvakať, preto s ním aj tak zbesilo cvakám, aby sme si to naozaj mohli ukázať asi, ako to funguje. Ten tréningový je, ako som vravel, tupý, aj keď má taký čiastočný falošný výbrus. A za mňa super vec, že sa dá použiť jednak na tréning toho cvakania a flipovania s tým karambitom a zároveň super, že sa dá použiť potom aj práve pri nácviku bojových umení. S týmto sa dá cvakať tiež dosť rýchlo, ale trošku pod tou kamerou mám rešpekt z toho noža, pretože včera, keď som sa s ním učil narábať, tak tento prvý švih som spravil len taký čiastočný a pri zatváraní ma pichol takýmto spôsobom do prsta. Nebolo to nič zásadné, pri motýlikoch sú tie úrazy podstatne horšie, ale určite sa tomu človek chce vyvarovať. Takže možno aj taký tip pre budúcich majiteľov tohto noža. Ten prvý švih musí byť naozaj taký celkom dominantný. On ten nôž zjavne ešte Dávid moc nenosil, pretože ani nemá žiadne nejaké moc veľké známky. Nie je taký rozchodený podľa mňa. Osobne by som si ho asi ešte premazal, kebyže je môj, aby naozaj na ten prvý švih sa otvoril z prvej dobrej tak, ako sa má otvoriť, a myslím si, že následne je to potom aj veľmi bezpečný nôž. Za mňa fakt krásna hračka. Čepielka N690, Stone Wash Finish. Máme tu potom prevedenie aj s čiernou čepielkou, to si ukážeme za moment. Klip prehadzovateľný na jednu na druhú stranu. Ako som vravel, button lock sa dá prehodiť na druhú stranu, čo môže byť zasa veľmi zaujímavé aj pre lavákov, pretože ten spôsob otvárania a zatvárania je identický. Za mňa to dáva väčší zmysel, ako keď sa dá prehadzovať klip na nejakom liner locku, kde si človek síce prehodí klip, ale zvyšok zostáva v tej istej polohe. Môžeme si ho vybrať. Nech to tu máme pekne celé portfólio tých nožíkov. Krabičku dám bokom a poďme sa pozrieť ešte na ostatné kúsky, ktoré sú v tejto sérii aktuálne dostupné na prémiových nožoch. Toto je identický model s takouto peknou limetkovou zelenou. Osobne som jednu dobu nebol moc veľký fanúšik hliníku, ale s odstupom času mám ten hliník celkom rád, mám ho na viacerých nožoch, pretože je naozaj ľahký, ešte ľahšie ako titán, stále je to kov, nie je to plast a na týchto kúskoch vidno ďalšiu veľkú pridanú hodnotu a to sú tie úžasné krásne farby. Prevedenie s čiernou čepelou, čiernym hardvérom a fialovou, alebo takou ružovo-fialovou neandonizáciou, ale eloxom, pardon. Červený kúsok, ktorý vyzerá tiež veľmi dobre. Ten hliník má veľmi pekné, veľmi sité farby. Myslím, že to bude vidno aj na tom videu. Je to paráda. S týmito nožíkami si nebudeme cvakať, pretože ich máme naozaj len požičané od Dávida a preto s nimi zaobchádzame ako v rukavičkách. Čo som nepovedal je cenovka, čo je za mňa ďalší highlight toho noža,
ktorá je na úrovni 5000 českých korún. Čo mne osobne príde ako super hodnota, pretože kvalitné karambity stoja plus minus rovnako, ale neviem o žiadnom inom na trhu, ku ktorému by bol ešte takýto tréningový kúsok a zároveň veľká pridaná hodnota je naozaj ten mechanizmus otvárania, ktorý je jedinečný a u mňa veľmi zaujímavý. Ja mám rád nože, s ktorými sa dá cvakať, takže tie si ma vždycky získavajú. No sme začali najlacnejším kúskom, tak teraz sa naopak poďme pozrieť na taký ten najhigh-endovejší, ktorý tu máme, a to je Rode Tiger alebo Tiger. Je to už taký klasickejší zatvárák, ale čo ma z prvej dobrej zaskočilo, keď som ho zobral do ruky, je tá hmotnosť. Rode, keď chce, tak vie vyfrézovať titán a spraviť nožík naozaj ľahký, ale tento nôž je naozaj ťažký, alebo relatívne ťažký, váži 200 gramov necelých, čo ma zaskočilo, pretože ja osobne sa skôr orientujem na také ultraľahké nože, ale všimol som si ten trend naozaj masívnych, robustných nožov, napríklad značka CKF si ide naozaj veľké, masívne a ťažké nože, čo je pre mňa tak trošku prekvapenie, pretože ja sa naopak snažím ísť tou takou opačnou cestou a hľadám skôr naozaj ľahunké nože. Máme tu čepielku s naozaj brutálnym compound grindom. Primárny kart duťák. Vidíme na tej plochej časti logo. Potom tu máme plochu tantošpičku a v celku brutálne falošné ostrie. Všetky prechody sú krásne ostré, čisté, tak ako má byť na naozaj kvalitný a high-endový zatvárák. Potom tu máme masívnu titánovú konštrukciu, v ktorej je, predpokladám, vsadený oceľový liner lock. To predpokladám podľa toho, že tam nemá ešte dodatočný steel insert, ale vlastne tá oceľová časť je pomerne malá, takže tá tam rozhodne tú hmotnosť nejak v zásade nepridáva. Zaujímavá konštrukcia, pri tom pohľade dovnútra vidno vnútri skrutky. Celkom by ma zaujímalo, ako to vyzerá rozobraté, pretože vlastne zvonkajšku žiadne skrutky nie sú, takže predpokladám, že tie vnútorné držia celú kostru. Určite tam je nejaký zaujímavý vymakaný mechanizmus. No a takým bombónikom na torte je Zircuti pivot kolárik. Zircuti je vlastne damašok titánu a zirkónia. Zirkonium je zaujímavý kov, ktorý sa používa hlavne v jadrovej energetike. Sú z neho vyrobené také tie tyče, ktoré sa používajú v reaktoroch. Kto videl seriál Černobyl, asi vie, o čom hovorím. A z nožiarskeho alebo estetického hľadiska má tu vlastnosť, že je pekný čierny. A krásne kontrastuje práve s tým modrým titánom. Veľmi pekný a zaujímavý pivot. No a masívne titánové ručky sú doplnené o karbon, ktorý je naozaj tiež vo veľmi vysokej kvalite. Ja som ho tu pred chvíľkou skúmal a nenašiel som na ňom prakticky žiadny kas, čo občas nie je problém nájsť na karbonoch. Napríklad karbon na Zero Tolerance je plný kazov. Tam mi to nejak zásadne nevadí, pretože to beriem, že sú to pracanti a v podstate tie kazy alebo ten nedokonalý povrch pridáva grip, ale tuto je to naozaj vymakané. Samozrejme ďalšia taká čerešnička na torte je potom znútra šrobovaný klip. Kto nemá hrať skrutky, tak si príde na svoje. 144, predpokladám, že to bude sériové číslo a tu vidno podpis dizajnéra, ale priznám sa, že som nejak nepostrehol z popisku, kto ho dizajnoval, takže to sa bude musieť do budúcna polepšiť. Čo som nespomenul, je cenovka. Ten karbonový stojí 13 000 korún, tento celotitánový je o kus lacnejší, stojí 11 500 českých korún. Inak je to prakticky to isté. Krásna čepielka. Tu už je ten kolárik čistejší. Priznám sa, že
neviem, z čoho je vyrobený, ale ak by som si mal tipnúť, tak by som tipol, že to je čisté zirkónium bez Timasku, pretože je to do čierna a nevyzerá to ako PVD alebo nejaká iná povrchovka, ale vyzerá, že to je naozaj zirkón. Brutálny masívny spacer, otvor na paracord. Zase znútra vidíme šrobovateľnú konštrukciu, sériové číslo 121, na vnútornej strane zase podpis autora a teda tá ručka je bez inlaye, ale má tu taký príjemný jimping. Moc pekný klip a veľmi príjemný chod. Myslím si, že časť tej hmotnosti tvorí aj tá čepielka, takže to cvakanie je naozaj veľmi príjemné a je na frnk. Absolútne perfektne poladený detent. Týmto nožom naozaj nie je čo vytknúť. Ja by som im teda vytkol tú vyššiu hmotnosť, ale kto si ho kúpi, tak predpokladám, že proste chce mať masívny, robustný nôž s absolútne dokonalým chodom. To cvakanie je naozaj veľmi príjemné. S tým nožom sa dá cvakať asi celý deň a určite by ma z toho nebolel prst ako z niektorých iných. Ďalší kúsok, ktorý tu máme, je Reate Exo M. Model Exo bol vlastne prvý model, ktorý robili v spolupráci s Exoskeletonom. Toto je model M, čo odkazuje na jeho veľkosť, že je trošku zmenšený. Ak berieme, že ten pôvodný bol vo veľkosti L. Ten pôvodný sme si tu aj ukazovali na kanáli, ten môj súkromný kúsok. Ten už som medzičasom predal, vymenil za niečo iné. A bol to práve ten dôvod, že na tom pôvodnom chýbal klip a chýbala poistka. Čiže bolo ho nevyhnutné nosiť puzdre a ja moc na tie puzdra nie som. So s tým bojujem, aj keď sa snažím nejaké nože občas nosiť puzdre, tak vo finále vždycky u mňa vyhrá nôž s klipom. To proste je tak, alebo ja to mám tak. A Reate Exo ma zaujalo už keď vyšlo, pretože poistka tomu pridáva veľmi veľkú hodnotu naviac z hľadiska nosenia a taktiež aj ten vreckový klip. Priznám sa, že na fotkách sa mi ten klip úplne celkom nepáčil, prišiel mi taký trošku škaredý, ale naživo vyzerá o poznanie lepšie. Nie som si istý, či to bude možné preniesť ten zážitok z videa, ale v každom prípade kto by mal napríklad cestu na výstavu do Hradca Králové, tak odporúčam sa tam zastaviť, pretože je prémiové, že tam budú mať stánok so všetkými týmito krásnymi kúskami a bude možné si ich ošahať aj na mieste. Model Exo M tu máme naozaj v plnej paráde. V niekoľkých rôznych prevedeniach, či už čepely alebo rúčok, prejdeme si postupne všetky, ale budeme sa prioritne venovať tomuto konkrétnemu kúsku, pretože zase sa jedná o kúsok z privátnej zbierky Davida z prémiových nožov, s ktorým mám zase dovolené cvakať, s ostatnými nie. Je to z toho dôvodu, že pri tom cvakaní ten nôž v úvodzovkách chytá patinu. Tu je vlastne nejaké trenie a vznikajú tam takéto drobné snail trails. Nie je to nič zásadné, ale pokiaľ si kúpi človek nový nôž z e-shopu, tak samozrejme to tam mať nechce, čo mu absolútne rozumieme. Máme tu opäť sériové číslo, dátum výroby, z druhej strany je logo dizajnéra a tu vidno pekne to vyfrézovanie, ktoré tam je práve kvôli tej poistke, tá je taká šoupací, alebo teda posuvná, aby som hovoril po slovensky, a v podstate v tej zasunutej polohe sa zasunie sem a mechanicky to neumožní otvoriť ten nôž. Vďaka tej konštrukcii ten nôž má nejakú minimálnu vôľu, pokiaľ ho chytím pevne v celej ruke a zovriem, tak ho má prakticky nulovú. V každom prípade nejaká drobná vôľa tam je. Akoby aj v tom zavretom stave trošku hrká, ale to nie je nič zásadné a myslím si, že sa jedná o bežnú konštrukčnú vlastnosť takýchto nožov, ktoré majú takýto podobný spôsob otvárania. Pri OT vystreľovákoch aj za 100 000 majú bežne nejakú vôľu. Je to vlastnosť, nie je to vada. Konštrukcia okrem čepelky, ktorá je z Elmaxu, ako nám hlási
nápis na čepielke, je celotitánová. Sú tu naozaj dva masívne kusy titánu, ktoré do seba krásne zapadajú a na čepielke je namontovaný takýto titánový jazdec, dve skrutky z druhej strany a tá konštrukcia je naozaj skvelá, do veľkej miery blbovzdorná. S týmto nožom pri nejakom cvakaní si myslím, že je veľký problém sa porezať, pokiaľ s tým vyslovene človek nerobí blbosti. Čiže z hľadiska bezpečnosti mi určite príde tento nôž o mnoho bezpečnejší ako ten karambit, ktorý vďaka tomu krúžku tak trošku navádza človeka, aby si s ním točil, krútil a skúšal blbosti. A ono to občas vedie k takému miernemu porezaniu. Zo spodnej strany je taký celkom pekný výrez, ktorý funguje ako záštita vpredu aj vzadu. Tu máme vyfrezované logo výrobcu, takýto masívnejší jimping z tejto spodnej strany. Tu je ten jimping ešte o niečo vymakanejší, taký možno až knarling. Veľmi, veľmi príjemne sa to drží. Ďalej tu máme pivot, alebo ako to nazvať, hlavnú šrobu noža, ktorá vymedzuje ten pohyb, a poistka, ktorá nám aj krásne indikuje, kedy je otvorený a kedy je v zatvorenej polohe. A nakoniec tu máme G10-kové inlaye. Nie je to bežná G10, je to taký ten Gimascus, ktorý vyzerá naozaj veľmi dobre. Čo som nespomenul, je cenovka, tá je 9000 korún plus minus 100 korún za konkrétny model a prevedenie. A čepielka na tomto konkrétnom kúsku je vyrobená, alebo teda má tvar Tanta. Môžeme sa pozrieť aj na tie ostatné čepielky. Za mňa veľmi zaujímavá alternatíva je táto dýková čepielka, ktorá dáva pre mňa absolútne zásadný zmysel na tento nôž, pretože veľa zatváracích nožov mimo OTF vystreľovákov z obojstranne brúsenou čepelou nie je, pretože ono ich pár je, ale nie je to moc bezpečné. Pri takomto noži to je naopak veľmi bezpečné, pretože ten spôsob otvárania a zatvárania je jednoducho bezpečný aj pre dýkovitú čepel. Zase prevedenie s čierno-bielým Gimaskom alebo G10. Ďalší tvar čepele, ktorý tu máme, je tento klasický drop point s falošným ostrým. Všetky čepielky, ako som vravel, sú vyrobené z Elmaxu, čo je za mňa super krok dopredu oproti tým pôvodným, ktoré boli vyrobené z ocele 3V. 3V je super ocel, ale nie je nerezová. A to je presne pre mňa taký drobný kameň úrazu, prečo ja osobne až tak moc 3Včko nepreferujem a radšej preferujem nerezovky, práve ako je napríklad tento Elmax. Zase dýkovitá čepel v kombinácii s červeno-čiernou G10. Ten vzor je veľmi príjemný. Buď tam môžeme vidieť vzor damašku, alebo tam môžeme vidieť takúto topovzor a la mapa. Každý tam asi nájde, čo chce. Taký malý Rorschachov test do vrecka. Zase tu máme ten drop point s červenou G10. Ďalší kúsok, ktorý je už trošku farebnejší. Biela, modrá, červená, oranžová. Zároveň tento materiál robí z každého kúsku tak trošku unikát. A posledný kúsok, ktorý tu máme, je modrá G10 v kombinácii s drop point čepielkou. Tie ručky sú super a za mňa dávajú zmysel a ešte z jedného dôvodu, že vďaka tomu, že sú na dvoch šrobkách, podľa mňa nebude veľký problém si tam nechať vyrobiť od niekoho z miestnych majstrov ručku prakticky z ľubovoľného materiálu. Vzhľadom k tomu, že ten povrch ručky je taký matne pieskovaný, čepel je saténová, tak si viem predstaviť, že napríklad nejaká pekná zelená mikarta by tam dávala veľmi veľký zmysel, prípadne nejaký iný druh karbonu alebo nejaká farebná G10.
pri úpravách sa fantázii medze nekladú, takže ten nôž naozaj ponúka aj veľké možnosti na tú customizáciu. Toľko z noviniek od Reate, ktoré už v týchto chvíľach aj nájdete na stránkach prémiových nožov. Ako som vravel, bude možnosť ich ošahať aj na výstave v Hradci. A budem rád, ak sa podelíte niekde dole v komentáre o názor, či sa vám páčia nože Reate a prípadne aké konkrétne kúsky by ste chceli vidieť od tejto značky v budúcnosti. Či už tuto na videu, alebo potom rovno na e-shope prémiových nožov. Ahojte!